Chorobežka. To už je ráno. Ach, zase škola. No, veľmi sa mi nechce, ale asi pôjdem do obchodu. Jesť nechcem, ale idem iba nakúpiť. Tak. Zase ráno. Pôjdem asi aj ja nakúpiť, lebo už nič nemáme, nie? Hej, ja ešte zatiaľ budem spať. Tak dobre. Tak, som tu. Kde tu je nejaký košík? A tu je. Tak. Čo si zoberiem? Možno toto. Tak, ja už som asi všetko nakúpila. Môžem zaplatiť? Jasné, môžete. Takže budete spolu platiť. Počkajte. 16 eur. Nech sa páči. Ďakujem. Dovi. Dobrý, ja by som chcela toto a ešte toto. Samozrejme. Takže budete spolu platiť. A toto berem, aby som sa domov vôbec odniesla. 150 eur. Nech sa páči. Ďakujem. Zvyšok si nechajte. Ďakujem vám. Dovi. Už mám, koľko mám peniazy? 166. Wow. A tento obchod mám len 10 minút. Tak, už som nakúpila a kde máme kuchyňu? Tu vlastne. No, tak ja to asi idem odniesť do kuchyne. Vôbec neviem, kde je čo, keďže sme sa tu len teraz nasťahovali. Pomoc! Sme tu narvaté. Takže, kde to mám dať? Dávaj bacha. Sorry. Ja viem, nikdy sme neboli kamošky a mám pocit, že ani nebudeme. Neviem, nesadli sme si. To je škoda. Kašľam na to, veď to je život. Kamoška, nie kamoška. Bývame spolu. Lebo naše mamy sú najlepšie kamošky. Ja by som sa s tebou aj chcela kamarátiť, ale ty asi nie. Ale keď nechceš, tak nechaj tak, no. Poukladáš aj za mňa to jedlo? Dík. Ja nechápem, minule povedala, že ma nenávidí.